dnes, možno bude prekvapivé, že keď chceme posilňovať duchovný život, že aké meno vám poviem, komu sa budeme venovať, môžete si otvoriť zatiaľ list Židom, 11. kapitolu a bude to Noach alebo Noé. A nebudeme sa úplne, dalo by sa veľa okolo Noého, ale z tohto pohľadu chcem a za chvíľu aj pochopíte prečo, prečo práve Noého otváram, lebo pán Uh, sa dotkol mojho ducha možno tak tri týždne dozadu a práve v súvise s nojem uh, povedal mi jednu silnú vec a uh, preto, preto uh, chcem začať v tejto téme. Takže začneme uh, v liste Židom 11 a potom sa presieme do Genesis 6. Uh, uh, uh. Takže, siedmi verš, jo? Vierou Noach príjmúc od Boha znamenie, povedali by sme intuíciu, starý preklad hovoril, že náveštie. Čo tam Marohaček. Čo prijal Noé od Boha? Ako? Bolo mu zjavené od Boha. Krásne, no to je najlepšie. Klasika. Takže, žiadne náveštie, <laughs> bolo mu zjavené od Boha. Boh sa dotkol jeho srdca, a bolo mu zjavené od Boha, dostal nápovedu vo svojej intuícii, vierou príjmuť od Boha intuíciu, znamenie, zjavenie o tom, čo ešte nebolo vidieť. Vidíš, duchovní ľudia sú ľudia, ktorí sa vedia pohybovať v tom, čo ešte nie je vidieť. Ľudia tohto sveta, prirodzený človek je obmedzený tým, čo vidieť. My, ktorí žijeme v duchu, vieme sa hýbať v duchu a vieme prijať aj uh, uh, boží dotyk ohľadom budúcich vecí. Ježiš povedal, že keď príde On Duch Svetý, uvedie vás do všetkej pravdy a zjaví vám aj uh, budúce veci. Sú to zaujímavé miesta. Takže uh, vierou Noe, príjmuc od Boha zjavenie o tom, čo ešte nebolo vidieť, s bázňou postavil koráb. Povedz, bázňou. Povedz, postavil koráb na záchranu svojej rodiny. A touto vierou odsudil svet, zaujímavé, a stal sa dedičom spravodlivosti z viery. Amen. Takže uh, tu, vidíme, tu vidíme medzi hrdinami viery Noého, a viete, že Ježiš povedal, že e, posledné dni, ktoré žijeme, budú charakteristické a budú mať podobné charakteristiky. Ježiš povedal, že tak, ako bolo za dní Noého alebo tak, ako bolo za dní Lota, bude aj za dní, kedy príde druhýkrát na Zem Boží Syn, za dní Syna Človeka, bude tá istá atmosféra. A čo to je za atmosféru? Ľudia, písmo hovorí, že, že sa ženili, vydávali, jedli, pili, podnikali, kupovali, predávali, proste žili bežný život, normálny život. Uh, nič netušili, čo ich čaká, tak ako dnes mnohí ľudia nič netušia, čo ich čaká, čo čaká, i keď ja vám poviem, čoraz viac ľudia vo svete začínajú tušiť veci. Hej. Uh, nie len kresťania, ale normálne ľudia vo svete začínajú hovoriť o posledných časoch, začínajú hovoriť o apokalypsách, začínajú si všímať, že zrazu nejak viac horí, že nejak viac sa zvyšuje teplota, že nejak viac zrazu zemetrasení, že naozaj sú všade vojnové konflikty, že sú vlnobytia, o ktorých hovoril Ježíš. Proste uvedomujú si tieto uh, uh, znamenia uh, poslednej doby a my vieme, že jedné z najväčších znamení poslednej doby je to, že Izrael je na svojom mieste, lebo toto je jedno z najväčších prorodstiev o poslednom príchode, že tesne pred pánovým príchodom Boh zhromaždí Izrael, ktorý bol rozohnaný do všetkých národov. Podľa prorokov, mnohí proroci to predpovedali, že ľud Izraela bude rozohnaný, ale potom sa späť vráti, tesne pred pánovým príchodom a my vieme, že ľud Boží je na svojom mieste. Vieme, že už sú pripravení všetky komponenty na stavbu tretieho chrámu. Hej. Takže očakávanie je veľké, Hej. A ďalšie veľké znamenie je, že toto Evangelium bude kazané všetkým národom a vtedy príde koniec. A vidíte, že žijeme v dobe, kedy naozaj evangelium kázané všetkým národom, dokonca tam, kde je zakázané kazať evanelium, tam cez internet, cez sociálne siete prenika evanelium, prenika Svetý duch, prenika moc Božia. Biblia bola už asi priložená temer asi do všetkých jazykov a postupne už aj, dá sa povedať, dialektov. Takže naozaj všetkým národom, etnickým skupinám už je dnes dostupné evanelium, komunikuje sa im evanelium rôznymi spôsobmi. Uh, povedz, pán je blízko. Naozaj mohli by sme hodinu o tom hovoriť, že sa naplňajú znamenia pánoho príchodu a jedno zo znamení je to, že to bude ako za dní Noého, Uh, kedy ľudia všetky tieto veci robili, kolobek života pokračoval a ani len netušili, čo sa deje, napriek tomu, že kazatelia spravodlivosti kažú spravodlivosť. Uh, v tých písmach, ktoré sme čítali v liste Židom a budeme čítať v Genezis to nie je, ale je to v druhom liste Petrovom, je napísané, že aj Noé, nie len, že ako sme čítali, bol ospravedlnený zviery, ale bol kazateľom, hlásateľom spravodlivosti. Hej. A on bol hlasateľom spravodlivosti, on kázal spravodlivosť skrze vieru, kázal pokánie, uh, hovoril ľuďom, že môžu byť zachránení skrze vieru od prichádzajúceho súdu, hnevu. Samozrejme, ľudia sa tomu smiali, vysmievali sa, písali, uh, písali v novinách, na Facebooku bolo, že najznámejší konšpirátor uh, uh, Noé uh, blúzni, zbláznil sa, stavia koráb, hovorí, že z neba bude padať dáš. Keď si zoberiete, to bolo úplne bláznivé, hej. Začal hovoriť, že, že, že voda začne padať z neba. Dovtedy nebol nikdy dažď. Dovtedy nikdy písmo hovorí, že zem bola napájana len od spodu, hej, uh, určitým spôsobom. Ale dovtedy, dovtedy nepadol dáš, nepadla kvapka z neba vtedy ľudia prvýkrát a nezakusili len dážď, ale zakusili riadny lejak. Hej? A on začal hovoriť, lebo Boh mu povedal, že bude dážď. Že, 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 boh, že príde súd, že bude dážď a že postav koráb. No, si predstav, aký to bol konšpirátor. Hej. Najväčší konšpirátor, písalo sa všade o ňom, varovania boli pred Noem, pred tou sektou, proste pred tým bláznivým Noem. Hej. Eee, aká bola teda tá charakteristika tej doby? Poďme, Genesis, 6. kapitola. 5. verš. Keď však hospodin videl, že skazenosť ľudí na zemi bola veľká, a že všetko zmyšľanie ich srdca bolo ustavične zlé, hospodin olutoval, že učinil človeka na zemi a zabolelo ho srdce i riekol hospodin zotriem z povrchu zeme človeka, ktorého som stvoril a tak ďalej a tak ďalej. Vosmý verš, ale Noe našiel milosť v očiach hospodinových. Deviatý, na to Noé, e, toto je Noého rodokmeň. Noah bol muž spravodlivý, a bezúhonný medzi svojimi vrstovníkmi. Noe chodieval s Bohom. O to, k tomu sa vrátime, ale povedz, Noe bol muž spravodlivý, bezúhonný, bezúhonný alebo bohabojný a chodieval so svojím Bohom. Potom čítame, že zem bola porušená, nastal koniec každému telu, vyhubím ich zo zeme. A 14. verš hovorí mu, že urob si koráb z goferového dreva, urob koráb s priehradami, natri ho znútra i zvonku smolou. Tak toto urob, 300 lakťov bude dlžka korábu, 50 lakťov jeho šírka, 30 lakťov jeho výška, na korábe urob svetelný otvor, správ ho na lakeť od vrchu dvere korábu umiestni na boku, urob spodné, stredné, horné podlažie, lebo ja uvediem potopu vôd na zem, aby som vyhubil spod neba každé telo, ktoré má v sebe tých života. Vše A tak ďalej, a tak ďalej. Dôležitý verš 22. A Noe urobil všetko tak, ako mu prikázal Boh. Povedz, Noe urobil, Noe urobil, Noe robil, Noe pracoval pre Pána. Viera znamená okrem iných vecí chodenie s Bohom, sme čítali, a viera okrem iných vecí znamená prácu pre pána a posluchnutie pána vo všetkom, čo Boh povie. Noé, jeho charakteristika bola, že poslúchol Boha vo všetkom a urobil približne tak, ako mu Boh povedal. A urobil všetko tak, ako mu Boh povedal. Povedz úplná poslušnosť. poslušnosť. Aleluja. <laughs> Takže, Uh, úplná poslušnosť je poslušnosť, za ktorú sa snažíme. Písmo hovorí, buďte dokonali, ako ja som dokonali. Hej. Uh, z poslušného života prichádza veľké požehnanie, ale nikdy si to nepomil a nevodí do odsudenie, keď padneš, lebo my nie sme spravodliví pred Bohom, pre našu poslušnosť. Ale poslušnosť má obrovskú cenu. Tým, že kážeme veľmi silne milosť, niekedy sa stratí zo zretela poslušnosť, a keď hovoríme o živote v duchu, poslušnosť Bohu má obrovskú cenu a o tom všetkom budeme dnes hovoriť. Uh, takže vidíš, že jedna z tých charakteristík, tam sme začali, hej, že bola obrovská bezbožnosť na zemi a my to vidíme, že naplňa sa to, čo hovorí prorok Izaija, že temnota pokrýva národy, ale vďaka Bohu nad tebou, povedz nad mnou, nad Božím ľudom, nad Izraelom, nad církvou, schádza svetlo, vychádza sláva hospodinová. A čím je tma temnejšia, tým je sláva silnejšia. Amen. Takže pred nami sú tie najlepšie časy. Pred nami sú dobré časy. Pred svetom sú veľmi zlé časy a už teraz to vidieť, spoločnosť, ekonomika, politika, príroda, všetko je v chaose a bude to v čoraz väčšom chaose. Hej, bude to v čoraz väčšom chaose. Ale my sa musíme sústredovať na pána, na Boží plán, na Boží cieľ a my budeme žiť v duchu svetom požehnaný život a budeme požehnaním pre ostatných. Netreba povedať, na jednej strane si musíme uvedomiť, v akých časoch žijeme, musíme si uvedomiť, že pán je blízko, musíme si uvedomiť, že súd prichádza, hej, ale zároveň my žijeme v časoch najväčšej žatvy, najväčšieho prebudenia a zároveň aj najväčšej prosperity, najväčšieho pozdvihnutia. Hej. E, to neznamená, keď hovoríme, že idú zlé časy, neznamená to, že my budeme žiť zlé časy, nás pán o to viac pozdvihne. Tomuto treba veriť. Treba očakávať dobré, treba očakávať požehnanie. Hej. E, lebo stane sa ti podľa tvojej viery, podľa tvojho očakávania. Jo? E, čiže Nechcem o tomto veľa hovoriť, len o tomto by sa dalo veľa hovoriť, ale v tom všetkom prichádzajúcom, čo prichádza na celý svet, bol Noé, ktorý našiel milosť v očiach Hospodinových. Hej. A čo chcem povedať, to slovo, ktoré Boh hovoril ku mne v tie dni, bolo, že a s bázňou postavil koráb a v ňom zachránil seba i celú svoju rodinu. Chcem ti podať jednu vec. Uh, uh, záchrana je v korábe. A o tomto viac budem hovoriť dnes, ale vždy, keď sme o tom hovorili, vieš, vždy, keď hovoríme o týchto veciach, tak zdôrazíme, že ten koráb je čo? Církev, alebo život v Kristovi, byť v Kristovi. Hej? Uh, ten koráb je Kristus. Ten koráb je církev. To je ten koráb, ktorý bude vyzdvihnutý, hej, ale... Zaujímavú vec, Boh sa ma dotkol zaujímavou vecou a, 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 a uh, uvedomil som si jednu vec, že ten koráb znamená život v duchu svetom. A toto chcem dnes zdôrazniť. Tri veci. Uh, aj Noé, ako našiel milosť v očiach hospodinových, že bol spravodlivým, nie preto, že bol lepší od iných ľudí. Nie, ale miloval Boha, hľadal Boha, ale spravodlivý bol vierou. Hej? Vierou bol zachránený, bol ospravedlnený vierou ako každý človek. Hej? Čiže aj ty si zachránený, dostaneš sa do Krista skrze ospravedlnenie vierou, skrze znovuzrodenie. Amen. Povedz, som v korabe. Som v Kristovi. Amen. To je jedna vec. Druhá vec je, čo sme povedali, že korab je Kristus, korab je církev a on tým, že staval církev, tým, že staval koráb, zachránil nielen seba, ale zachránil celú svoju rodinu. Bratu, sestro, chcem sa ťa spýtať. Chceš byť nielen ty zachránený, ale chceš zachrániť svojho syna, svoju dceru, svoje deti, vnúčata? Ako budeš zachránený, tak, že budeš staviať korab. Keď hovoríme o živote v duchu svetom, život v duchu svetom, skutočný život v duchu svetom, sa dá žiť, dá sa naučiť žiť a dá sa žiť jedine v kontekste církvy. Poveď stavanie korabu. Stavanie. Budovanie církvy. Stavanie. Mám jednu otázku pre teba. Si človekom, ktorý stavia korab? Po, poviem ti jednu vec. Noé vedel, že stavia korab. <laughs> Keď človek stavia korab, vie, že stavia korab. Nemusíš porozmýšľať, staviam ja koráb, staviam církev, budujem církev. Církev je koráb. Miestný zbor, sieť zborov, ktorú budujeme, ale celkovo telo Kristovo, všetci znovu zrodení ľudia, ktorí prijali Ježa za svojho pána spasiteľa, uh, nasledujú ho, berú vážne Božie slovo, uh, žijú s Bohom, tak sú zachránení, sú súčasťou korabu a budujú korab. Uh, buduješ korab? Toto je jediná otázka. Buduješ korab? Druhá otázka. Čo znamená, že buduješ koráb. keď povieš, áno, ja budujem korab? Ako buduješ korab? Poď sa, mnoho ľudí v dnešnej dobe, vďaka Bohu, nie v našich zboroch, ale mnohí ľudia sú navštevníkmi chodia do církvy, navštevujú církev. Ale my musíme pochopiť, že my sme církev, my nenavštevujeme církev, my sme církev a my budujeme církev. Nie sme konzumenti, sme budovatelia. Amen. A budujeme koráb. Ja si ťa chcem spýtať, buduješ koráb? Pracuješ na korabe? Čo to znamená, budovať koráb? Zachrana je pri budovaní korábu. Je tak? Ako zachránil seba svoju rodinu? S bázňou, s úctou pred Bohom, s bázňou staval koráb. S poslušnosťou staval koráb, urobil všetko tak, ako mu bolo povedané. Hej. E, takisto Boh, pozri sa, Boh mu dal presný plán, Boh mu dal presné inštrukcie, to je zaujímavé. Nepovedal mu, nejak sa snaž postaviť niečo veľké. Vidíš, Boh mu zjavil, nielen, že Prichádza súd, prichádza potopa, zjavil mu, ako má byť zachránený, ale dal mu presné rozmery tej lode. Hej. 300 lakťov, uh, myslím, bola dlžka, 50 lakťov šírka, 30 lakťov, ak si pamätám, výška to je jedno, z goferového dreva, mal to natrieť celé smolou, mal urobiť priehradky jednotlivé, poschodia jednotlivé, povedal mu, koľko poschodí, povedal mu, kde presne má byť otvor na svetlo, kde majú byť dvere, proste povedz presné inštrukcie. Pavol píše a hovorí, že v 1. Korintianom 3, že ja ako mudrý staviteľ podľa milosti mi danej hej, uh, uh, budujem... Hej, a hovorí, že každý si musí dávať pozor. On hovorí, ja som postavil základ a každý nech si dáva pozor, ako buduje na ten základ. Ale hovorí, že ja ako mudrý architekt, ako mudrý staviteľ, stavby vedúci, podľa milosti mi danej, a to chcem povedať, Boh povolal a aj v dnešnej generácii povoláva apoštolov Božích, povoláva Božích mužov, Božie ženy, Božích prorokov, Božích proste ľudí, ktorých pozdvihol a ukázal im svoj plán. Čiže keď hovoríme o tom, je dôležité si uvedomiť, keď hovoríme o církvi, nie všetko, čo o sebe hovorí, že je církev, je církev. Je, dnes je mnoho samozvaných pastorov, samozvaných evangelistov, ktorých Boh nepovolal, ktorých neustanovil Boh, ktorých neustanovili Boží mužovia. Proste mnohí, mnoho ľudí dneska vysiela na sociálnych sieťach, vyučuje, rozdáva svoje mudrosti, svoje sny, svoje dojmy, hej, a mutia, mutia, mutia zahmlievajú. Ale veľmi dôležité je, rozpoznať v tej svojej generácii, v tom svojom regióne ľudí, ktorí sú od Boha povolaní, ktorí majú od Boha plán, ktorí majú od Boha víziu a presne podľa tejto vízie stavajú tak, ako to Boh povedal. Amen. A potom ty sa pridáš. Ty sa pridáš k tomu, čo Boh buduje. Pridáš sa a buduješ podľa Božieho plánu. To nebolo tak, že, že prišli no jeho synovia a jeden, ja, ja mám taký návrh, ja by som to robil takto, a ne, poďme to, urobiť to takto, poďme sa dohodnúť, poďme to odhlasovať. A ja som čítal o tom, že takto, uh, a teraz bola o tom zvada. Nie, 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 on dostal inštrukcie, dostal plány a církev sa hýbala respektíve noého synovia, noého rodina, uh, uh, firmy, ktoré boli v tom zapojené, lebo nielen jeho rodina stávala, pozri sa, môžeme mať takú naivnú predstavu z rozprávky kresťanskej, hej, ako tam pília, proste, a, uh, zmotávajú to nejakými motúzmi, pozri sa, tá spoločnosť bola vyspelá, boli vtedy vyspelé technológie, proste nám evolučné myslenie trošku uh, nás uh, v tomto obmedzilo. Uh, niekedy žili vyspelejšie civilizácie, ako potom boli v stredoveku. Hej. V stredovek bola doba úpadku, hej, ale boli vyspeleci, egyptiania mozog operovali, hej, proste mohli by sme hovoriť o rôznych veciach, ktoré sa diali, čiže proste, a takú loď stávali viaceré firmy, proste, jeho to muselo niečo stáť, hej. Uh, to nie, že on stával, že tam buchal kladivom, hej, proste, nie, nie. on mal na starosti, aby sa to udialo presne podľa toho plánu, hej. A takisto jeho synovia a takisto aj firmy, mnohí neveriaci, aj rôzne firmy boli do toho zahrnuté. A on popri tom bol kazateľom spravodlivosti, volal ľudí k pokániu, mnohí mohli byť zachránení, ale nakoniec bol zachránený on a jeho rodina skrze to, že čo robili, stávali koráb. E, otázka je, či si návštevníkom cirkvi, alebo nebud aj občasným návštevníkom cirkvi, alebo či si človekom, ktorý stavia, ktorý buduje. Hej. Čo znamená, nechcem o tom dlho hovoriť, čo znamená stavať, čo znamená budovať. Už len napríklad to, že si na každej bohoslužbe počúvaj na každej bohoslužbe. Jasné, keď ideš na dovolenku, ješ na dovolenku. Hej? Alebo človek ochorí, alebo niečo sa stane, no tak nie sme zákonníci, nie sme náboženskí ľudia, uh, nemáš smrteľný hriech, hej? ale duchovný človek, hovoríme o duchovnom človeku, duchovný človek, človek, ktorý miluje pána, ten miluje Boží ľud, miluje Božie dielo, chce činiť Božiu volu, vydal sa tomu činiť, tak ako Ježiš povedal, že ja, môj pokrom je činiť volu môjho otca v nebi, tak duchovný človek jeho duchovnosť začína tým, že sa odovzdá Bohu, že urobi rozhodnutie, mojim pokrmom je činiť odčet tvoju vôľu. Pre Noého to znamenalo budovať koráb, pre nás to znamená budovať koráb, budovať církev. Moja otázka je, navštevuješ církev alebo buduješ církev? Takže pokračujem. Budeš církev už len tým, že prídeš. Ať si vrál, že to sú tí konzumenti. Ne, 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 ne. alebo navštevníci. To, že prídeš každú nedelu, Teraz ten postoj je dôležitý. Ako sme hovorili, viackrát spomínam tú duchovnú lenivosť. Hej. Ty môžeš prísť, ale môžeš byť duchovne lenivý, alebo môžeš prísť a môžeš byť naozaj duchovný človek a teraz to slovo, ktoré prichádza, necháš, aby ťa povzbudilo, aby ťa posilnilo, staneš sa činiteľom slova, aplikuješ to slovo v praxi, hej. Uh, uh, posluchneš to slovo. Necháš sa ním povzbudiť inými slovami. Poviem iný príklad, ktorý hovorí písmo. Nehovorí len o korábe, hovorí, že sme živý chrám, hej, e, a že tie kamene sú, vieš, keď, keď, keď má byť stavaná stavba, že sme Božia stavba, Boží príbytok, keď má byť stavaná stavba, tak tie kamene musia byť opracované, hej. Takisto, keď hovoríme o korábe, to drevo musí byť otesané. Povedz sú <laughs> Nemôžeš byť len nejaké jalové drevo, proste neotesané, neopracované. Ale, ale samozrejme, keď zoberú čistiť kôru, hoblik, a idú čistiť kôru, alebo hoblovať, píliť. Keď ťa ja začnú na shromaždení, hoblovať, píliť, môže to bolieť. Môže to bolieť človeka, zobrať svoj kríž na seba, umrtvovať e, e, svoje údy, hej, aby človek zomrel vášťam, žiadosťam, aby e, e, bral na každý deň svoj kríž. To môže bolieť, to boli, zrejme však. <laughs> Ale vďaka Pánovi sme živí v novote života, máme silu toho. Čiže čo chcem povedať, už aj to je budovanie korabu, že necháš, aby Božie Slovo transformovalo, menilo tvoj život. Človek, ktorý je duchovný, rozumie tomuto. Človek, ktorý je neduchovný, to berie, je to bohoslužba, je to sromaždenie, a ako zaujímavé veci sa povedia. Duchovný človek, hovoríme, že ideme posledná duchovný život. Duchovný človek rozumie tomuto, že, povedz sa, duchovný človek nechce zmeškať ani jedno sromaždenie, ani jedné modlitby, ani jednu konferenciu, to obzvlášť a, a keď náhodou tam nie je, tak si to vypočuje, dvakrát, trikrát, proste aby to nasal, aby naozaj to premenal. Lebo duchovný človek rozumie, že tam v jeho miestnom zbore prichádza k nemu Slovo Božie, ktoré má orezávať jeho život. Ja nevrávim, že nemôžeš ešte vypočuť toto, hento, tamto, ale Slovo Božie do tvojho života prichádza v tvojom miestnom zbore. Proste kým človek nevypočul kázanie v miestnom zbore, kým nevypočul pastora Jarda, zbytočne počúva a dokonca metie sa, do zmetku prichádza, aj dobrých kazateľov môže počúvať, ale tí dobrí kazatelia majú inú víziu, im Boh povedal niečo iné budovať a mnohí sa namotajú na iné vízie, mnohí sa namotajú na proste iné myšlienky a potom hovoria, prečo my to nestaviame takto a ten pastor to robí takto a hen tento robí takto, no my to staviame tak, ako nám ukázal Boh. Nerobíme to preto, lebo nám to neukázal Boh. A toto robíme preto, lebo nám to ukázal Boh. Vieš, ale ja si myslím. Prepač. Ja musím urobiť presne tak, ako mi ukázal Boh. A či len tebe ukazuje Boh a či len teba vedie Duch Svety? Nie. Teba vedie Duch Svety v tvojom osobnom živote a vo veciach, ktorých si ty zodpovedný. Mňa ako pastora vedie v tých veciach, ako sa mám budovať Bože dielo. Amen. A musíme urobiť presne podľa plánu, ktorý dáva Boh. Čiže duchovní ľudia pozorujú na to, čo Boh chce meniť v mojom živote. Aké slovo prichádza? Venuje sa tomu slovu, vypočuje to slovo znova znova pracuje s tým slovom, je činiteľom slova, čiže duchovný človek, o tom hovoríme, prichádza do sromaždenia, aby jeho život bol okresávaný. Hej, aby si bol otesané drevo, otesaný kameň. Hej, sme živé kamene, sme živé dreva, z ktorých sa buduje korab. A tie dreva musia byť pripravené a správne pospajané, správne zašrobované, správne sa to musí celé staviať. Amen. Takže niekoľko princípov hovoríme dôležitých. A teraz, čo znamená, že staviaš korab? Nemôže hovoriť, že niekto stavia koráb, keď ani nepriniesie desiatok do zboru. Dokonca ani keď prinesieš desiatok do zboru, ešte nestaviaš koráb, lebo to len neukradaš hospodina. Však. Človek priniesie desiatok, ešte nič nedal pánovi, teda pánovi dal to, čo mu patrí, neukradol ho, ale ale my ešte prinašame obete, dary, prinašame na Božie dielo, dávame dokonca almužny, podporujeme misie a tak ďalej. Proste, čo chcem povedať, buduje sa Božie dielo financiami. Však? Predstav si, koľko musel stať taký korab. On celý svoj život dal do stavby korabu, lebo vedel, že cez ten korab bude zachránený. My sme v tej istej situácii. My, a toto ľudia zo sveta nevedia pochopiť, toto považujú za niečo sektárske, za niečo divné, že my proste sme ľudia, ktorí koľko môžu ušetria a dávajú vierou na Božie dielo, z toho, čo majú, aj z toho, čo nemajú, dávajú vierou na Božie dielo, smelo, veriac, že pán sa o nás postará. Čiže ne, milí sa človek, že buduje koráb, keď ešte nedá na korab, do čoho dá všetko peniaze? Veď dobre, my zase nie sme náboženskí ľudia. Boh ťa chce požehnať, chce, aby si užíval dovolenku. Dve dovolenky. Aby si mal dobré auto. Dve auta. Boh chce, aby si sa mal dobre. On je dobrý otec ale chcete ťa požehnať, aby si bol požehnaním pre druhých ľudí a najväčším požehnaním si, keď staviaš koráb, lebo spolu s tebou budú zachránení mnohí ďalší. Ale keď nestaviaš koráb, pamätaj, ako budú zachránené tvoje deti. Noé zachránil seba aj svoje deti tým, že staval koráb. Blahoslavení ste rodičia, čím viac si zapojený v stavbe korábu, tým viac sú posvetené tvoje deti a dostávajú sa pod vplyv Božieho kráľovstva. A môžeš byť si istý pánovou vernosťou, jeho milosťou. Vieš, lebo niekedy sa stane, že v čase puberty dieťa sa odkloní, alebo akokoľvek, ale pozri sa, ono kým vyrastalo nasávalo už s materským mliekom pomazanie, nasávalo toho ducha modlitby na tých modlitbách, proste na evangelizáciu rodičia ho brali, Boh sa ho dotýkal, na besiedke do neho zasievali, doma do neho zasievali a aj keď, keď, keď napríklad zblbne v čase puberty, proste má ťažší čas, dobre, vojní rodičia idú ďalej vo viere, spoliajú sa na Božú milosť, vo viere prehlasujú rémy, Božie slova, ktoré dostali, amen, Niekto mi raz povedal, ale to dieťa má slobodnú vôľu. A ja hovorím, však má. Ale ja mám svoje zaslúbenie. <laughs> a moje zaslúbenie hovorí, že požehnaný je plod mojho života. A požehnaný neznamená, že skončí v pekle. Požehnaný znamená, že skončí v nebi. E, a tak ďalej, a tak ďalej. Mnoho zaslúbení, ktoré môžu mať rodičia. Ale čo chcem povedať, e, čím rodičia viac horia pre Ježiša, čím stavajú koráb, tak toho ducha odovzdávajú aj svojim deťom. Čiže sú rodiny, ktoré žijú církvou a sú rodiny, ktoré chodia do církvy. Sú kresťania, ktorí žijú církvou. Hej. Sú kresťania, ktorí sú skutoční kresťania a centrom ich života je Kristus a nasledovanie Krista. A točia sa okolo pána a tak ho nasledujú. A niektorí si žijú svoj vlastný život a myslia si, že všetci sa majú točiť okolo nich, ešte aj Boží syn, aj Otec, aj Svetý Duch, aj všetci anieli a majú plniť ich priania a všetko sa točí okolo nich. Ale v Božom kráľovstve sa všetko točí okolo Božieho syna. Amen. Takže to je ďalší rozdiel medzi Noachom, a ľuďmi jeho doby. Ľudia jeho doby a ľudia dnešnej doby, lebo už povedal, že to bude rovnako ako v tej dobe, hľadali potešenie, ako potešiť seba. Žili pre svoje potešenie. Noé našiel milosť v očiach hospodinových. Noé chcel potešiť Boha. A všetci duchovní, bohabojní ľudia v každej dobe žili svoj život tak, aby potešili Boha. Pavol píše v modlitbe, keď sa modlí v liste Kološanom, 9, 10. verš, to je tam niekde, hovorí, že, že modlím sa, nepresen sa modlím za vás, aby ste chodili hodní pána, uh, chodiac, uh, uh, aby ste sa lubili pánovi a prinašali ovocie v každom dobrom skutku. A rastli v poznaní Boha. Uh, ako žil Pavol, ako sa modlil za kresťanov, aby, aby, aby žili? aby žil tak, aby sme chodili, žili tak, aby sme sa ľúbili pánovi, aby sme sa páčili pánovi. E, 2. Korintianom 5.9 tam píše, tam píše zasa za Pavol, snažíme sa mu byť príjemný. Či sa vysťahováme z tela, alebo práve žijeme v tele, ale takým spôsobom žijeme, že snažíme sa mu byť príjemný. To sú duchovní ľudia, ktorí berú ohľad na Božiu vôľu, berú ohľad na Boha. Boh je každodennou súčasťou ich života. A taký bol Noé. Čiže ešte raz, sú ľudia. Bola generácia za Noého, ktorá bola bezbožná skazená a ich charakteristikou bolo to, že chceli žiť pre svoje vlastné potešenie, pre svoje vlastné ego. A bol človek, ktorý žil pre Boha. Ktorý chcel potešiť Boha. Ktorý chcel posluchnúť Boha. Amen. Povedz, taký som aj ja. Taký sa rozhodujem byť. Takže, čo je stavanie korábu? Stavanie korábu je stavanie církvy. Takže povedali sme finančná podpora. Potom modlitby, spoločná modlitba, hej, primluvné modlitby. Ľudia, ľudia, ktorí budujú Boží dom, sú ľudia, ktorí chodia na primluvné modlitby na spoločnú modlitbu. Samozrejme, budeme hovoriť o tom, keď ideme posilňovať duchovný život. Sú dva extrémy. Sú ľudia, ktorí prídu na spoločné modlitby, odmodlia veci alebo zúčastnia sa nejak modlitieb, ale nemajú vybudovaný silný osobný každodenný vzťah s Pánom. To je jeden extrém. Druhý extrém je, že ľudia nejak budujú svoj život s Bohom, snažia sa, ale neprídu na modlitby. Pozrite, jedna vec je tvoj osobný život s Bohom, treba rozlišovať. A druhá vec je, keď chodíme... S Bohom chodíme s Bohom. Máme Ho radi, poznávame Ho, žijeme s Ním. Uh, ale keď prídeš na primluvnú modlitbu, na spoločnú modlitbu v útorok, tak je to čas, kedy prichádzaš slúžiť Bohu svojimi modlitbami. Kedy presadzuješ Božiu vôľu, kedy premodlievaš Božiu vôľu, lebo Božia vôľa sa neudeje automaticky. Božia vôľa sa udeje tým, že kážeme slovo, že vyučujeme slovo, že kážeme Evangelium a tým, že sa modlíme. Nech vám poviem, môžete si myslieť o tom, čo chcete, ja som zodpovedný vás vyučovať Božie slovo, ja vám to poviem. Hej? Tak, ako každý príde na shromaždenie v nedelu, lebo v nedelu prídeme uctievať pána, chváliť ho, aj to je stavanie korabu, že uctievaš pána. Hej. Lebo to je stavanie korabu, lebo to je duchovné dielo. Prichádzaš počúvať Božie Slovo, prichádzaš uctievať Pána v nedelu, to je súčasť bohoslužby, ale súčasť bohoslužby je rovnako prímluvná modlitba. Teraz tu nepraktizujeme prímluvnú modlitbu, tu praktizujeme v útorok. Samozrejme, nehovorím ľudia z Oravy, aby prišli v útorok, nehovorím ľudia z Popradu. Proste, kde je viac ľudí v tom regióne, nech sa zidú modliť. Dvaja, traja sa môžu zísť a modliť sa. A majú spoločnú modlibu, ale nemodlia sa vtedy za svoje veci, ale za Božie dielo, za Božiu prácu. Za vládu, za Izrael, za pastorov, za evangelistov, za jednotlivé evangelizácie a tak ďalej. Za pracovníkov na žatvu. Proste za to, ak sa zvykeme modliť. Za národy proste. Uh, možno za jednotlivých bratov, sestry, okolnosti, ktorými prechádzajú. Keď sa modlíš doma sám, modlíš sa za seba, za svoju rodinu, uctievaš pána, riešiš svoj vzťah s Bohom, hej, uh, posilňuješ sa v duchu. Ale uh, spoločná modlitba, ako som povedal, že nebuduje Božie dielo, alebo nebuduje koráb ten, ktorý neprispieva finančne, nebuduje koráb ten, ktorý nechodí na spoločnú modlitbu. To, že sa doma pomodli, keď sú deti choré, to, že sa pomodli pred jedlom, pred spaním s deťmi, to, že doma uctieva pána, to sú pekné veci. To, že sa on sám posilňuje v Bohu a buduje silný duchovný život, to je pekná vec. Ale budovanie korábu znamená chodiť na spoločnú modlitbu. Čiže, pozrite sa, ja neverím, že niekto nasleduje Krista, keď nechodí na spoločnú modlitbu. Proste pastor Jardov zvykne niekedy aj to povedať. <totipravene> to je dosť také radikálne vyhlásenie. On hovorí, ja neverím, že sa ľudia modlia doma, keď, sa, keď nechodia na spoločnú modlitbu. A zrejme sa niektorí modlia, ale čo je to za modlitbu, je otázka. Však. Uh, samozrejme, je, je to výrok na hrane, ale je to zaujímavý a dobrý výrok. Uh, prečo to hovorím? Uh, aby sme sa posilnili, lebo ako buduješ koráb? Proste oni museli budovať ten koráb, a my v duchu budujeme koráb. Prímluvné modlitby, pôsty, kazanie, vanelia, vyučovania, to, že prichádzaš a pána, to, že nechávaš Božie slovo, aby ťa formovalo. Praktické služby v zbore, od vysávania, umývania záchodov, potom samozrejme chvály, besiedka, kamera, všetky služby, preklad, akákoľvek praktická služba. Čiže finančná podpora, praktická služba, duchovná služba, samozrejme kázanie vanelia, činenie učeníkov. Hej, to je všetky tieto veci, hej, ktoré robíme na budovanie církvy. Proste budovanie církve, budovanie korabu. Ale to chcem povedať, Noé bol zachránený a jeho rodina budovaním korabu. Jasné, že povieme, my sme zachránení v Kristovi. Áno, aj Noe bol zachránený, bol ospravedlnený vierou Amen. Ale to bol začiatok jeho cesty. Potom čítame, že bol bezúhonný a že urobil všetko tak, ako mu povedal Boh. A môžem povedať, že svojou vierou a poslušnosťou tým inštrukciám bol zachránený. Tým, že budoval koráb. My máme tiež inštrukciu budovať koráb. To, že medzi národy, kažte evanielum, činte učeníkmi, zakladajte zbory, modlite sa a nech žatevníci vydú na žatvu, to je všetko o budovaní korábu. Amen. Čiže chcem, aby toto Svetý Duch, ja verím, tak to poviem, ja verím, že Svetý Duch to chce vpáliť do našho ducha, chce nám dať toto duchovné porozumenie, že zachrániš seba, svoj život, život svojej rodiny, svojich detí, tým, ako Noé, že postavíš korab. Písmo hovorí, že za dní si na človeka bude tak, ako bolo za dní Noého. Aj tak sa zachrániš. Budeš vierou ospravedlnený, a s bázňou postaviš korab. Čo znamená s bázňou? Že berieš Boha vážne. Že Boha poslúchaš a urobíš tak, ako Boh hovorí. Podľa slova urobíš vo svojom živote a potom v cirkvi budujeme tak, ako Boh hovorí, k pastorom. Lebo pastorom Boh ukazuje alebo vedúcim, napríklad, keď je evangelizačný tým vedúcemu Boh tým ľuďom, ktorí sú povolaní od Boha alebo ustanovení vedúcimi, tak tým Boh ukazuje. Človeku Boh vždy ukazuje v rámci tej zodpovednosti autority, ktorú má. Hej? Tebe nebude Boh ukazovať, čo mám ja robiť ako pastor. Hej? E, nebude vedúcemu besiedky ukazovať, e, čo má robiť vedúca chvál. Hej? E, proste ten, kto prebral za niečo zodpovednosť, autoritu, Boh mu ukazuje to, za čo on má zodpovednosť. Samozrejme, môžeme sa radiť, môžeme sa o tom rozprávať, môžeme povedať svoj vnem týmto ľuďom, ale oni majú rozhodnutie, oni majú zodpovednosť. Amen. A my máme zodpovednosť urobiť to tak, ako to Boh ukáže. Amen jednoduché. Čiže hovoríme, čo je stavba korábu. Stavba korábu je, že si vierou ospravedlnený, stavba korábu je, že staviaš církev a po tretie znova otvárame tému, ktorú, ktorej sa budeme viac venovať. To je to, čím sa ma Boh dotkol v tejto dni a ukázal mi nie len to, že si ospravedlnený vierou, nie len to, že buduješ církev, ale byť zachránený a budovanie korábu mi povedal pán, ukázal mi, že je život v duchu. To v podstate znamená zostávanie v Kristovi. Jedna vec je dostať sa do Krista, dostať sa do Boha skrze Krista a druhá vec je zostávať v Bohu skrze Krista. Amen. A celá 15. kapitola je o tom, zostaňte vo mne, nech moje slova zostanú vo vás. Je to o zostávaní. Celý život v duchu je vlastne zostávanie v ňom. Naučiť sa žiť s ním a zostávať v ňom. To je najväčšie tajomstvo duchovného života. O tom budeme hovoriť, o tom budeme posilňovať. Takže e, tieto tri veci. Ale prvým, keď ideme na duchovný život, moja otázka je, staviaš korab? Vážne, zodpovedz si otázku, staviaš korab? Predtým je možno ešte otázka, si ospravedlnený skrze vieru, keď nevieš, o čom teraz hovorím, tak nie si. Ak nie je, si, nechaj sa zachrániť. Potrebuješ počuť Evangelium, potrebuješ prijať Krista. On zomrel za tvoje hriechy, aby si nemusel ísť do pekla. To je Evangelium. Vstal na deň z mŕtvych, aby žil v tebe, aby si mohol žiť výťazný život. Lebo kto má Krista, má väčší život potrebuješ sa znovu zrobiť, potrebuješ prijať Krista, ak ešte si nebol ospravedlnený vierou. Druhá vec, potrebuješ začať budovať konkrétny miestny zbor. Potrebuješ vedieť, ktorého zboru si súčasťou a či ho buduješ. Sú ľudia, ktorí idú trošku do toho zboru, trošku do toho zboru, trošku toho kazateľa popočúvajú, trošku a toho kazateľa popočúvajú. Veľa počúvajú, sú raz tam, raz tam, raz tam, ale pokiaľ nie si zaviazaný v konkrétnom zbore, nebuduješ, nebuduješ podľa plánu, ktorý Boh dal. To sú tí ľudia, ktorí hľadajú svoje potešenie. Idú sa potešiť do toho zboru, na taký fest, na taký fest, na to. Podporme evangelizácie, ktoré len môžeme. Hej? Ale treba vedieť, v akej vízii žiješ, ktorú víziu podporuješ, treba robiť túto prácu pre pána a tam si budeš aj užívať život s pánom. Hej? A sú rôzne ľudia, majú rôzne služby. Sú ľudia, ktorí napríklad slúžia, napríklad pozri, taká soňa. hej, je zasadená v Dome Božom, vie, kde je prvorada služba, hej, a hoci teraz je na bootcampe, tak je tu, hej, ale čo chcem povedať, ide kazať evangeliu, aj tam, kde ju pozvu, ide aj tam, aj tam, ale nikdy nejde na úkor svojej služby. Hej, Uh, a takisto Boh môže začať rozširovať tvoju službu, ale musíš vedieť, kde je tvoj miestny zbor, kde Boh a môže rozšíriť hranice služby. Hej? Napríklad teraz budujeme sieť zborov, niektorí sú povolaní a slúžia vo viacerých zboroch. Hej? Niektorí, niektorých Boh dokonca rozšíri ich službu a môžu mať medzinárodnú a môžu v rámci, rámci rôznych sietí zborov slúžiť. To záleží od povolania ale vždy vieš, kto je tvoj pastor a akú víziu naplňaš. Alebo si hlavný vedúci a vieš, akú víziu naplňaš a Boh ti pridá ľudí. Ale to sa chcem spýtať. To, toto chcem na to poukázať. Ľudia mnohokrát urobia chybu. Raz sú tam, raz sú tam, raz počúvajú toho kazateľa, toho kazateľa, proste raz takú... A myslia si, že duchovne žijú, že pracujú pre pána, ale je to chaotické pobehovanie ako kury po dvore. Hej, uh, uh, boh dal presný plán Noému. Hej. Boh dáva presný plán apoštolom Božím, pastorom, vedúcim cirkvi a podľa toho plánu sa buduje. Takže uh, otázka je, staviaš koráb? Vieš, ktorý zbor buduješ, aký zbor buduješ, vieš, čo je tvoja úloha v tom zbore. No ja tak, kde treba, čo treba. No to je pekné. Ten postoj by mal mať každý. To je základný postoj služobníka, aby si svojmu pastorovi alebo vedúcemu myslenisku, nepál som tu, čokoľvek treba, to urobím. Nebudeš hovoriť, o, to nie je moje obdarovanie, toto ja nie, toto ja by som radšej toto. A raz sa dostaneš aj k tomu, čo by si radšej, lebo pán naplní tvoju túžbu, ale možno nie. Ale služobník robí to, čo je treba, či sa mu to chcel, alebo nechcel, ale je to potrebné. Tak to robí. He? To je dobrý postoj, ale, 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 ale bežne mal by si vedieť, čím pomáhaš v miestnom zbore. Hej? Akú máš praktickú službu, koľko finančne prispievaš. To, to, sú, to sú zásadné veci. Proste to sú veľmi praktické veci. No a teraz, to bol taký úvod, a teraz otvárame tú hlavnú časť, ktorej budeme pokračovať ďalšie nedele. Uh, a to je, že koráb neznamená len stavia církev, neznamená byť v Kristovi, ale koráb znamená silný duchovný život. Uh, okrem iného čítame, že... N Nie Noé, Noe. Som sa povedal Enoch. Aj Enoch chodil s Bohom, ale čítame, že Noe chodil s Bohom. Dokonca čítame, že chodieval s Bohom. Uh, Noe chodieval s Bohom. O Abrahamovi Možišovi je napísané, že boli priatelia Boží o Dávidovi, že bol človek podľa Božieho srdca. O týchto mužoch, o Enochovi, o Noachovi, o Abrahamovi je napísané, že chodili s Bohom. Jozef a tak ďalej. Takže uh, prečo hovoríme o chodení s Bohom? Lebo nemôžeme hovoriť o živote v duchu svetom, keby sme nehovorili o chodení s Bohom. Hej. Uh, život v duchu začína tým, že človek sa dostane do ducha. Je znovu zrodený, jeho duch sa znovu zrodí, naplní sa Duchom Svätým a začne chodiť so svojím Bohom. Uh, ale prvnež budeme hovoriť tieto veci, tu pri Noáchovi chcem zdôrazniť, že celý život v duchu začína odovzdaním svojho života Bohu a odovzdaním sa Božiemu plánu a Božej vôli. Hej. Mnohí ľudia začínajú na nesprávnom mieste. Hmm, začnú sa zaoberať, ako sa zaoberať Božím slovom. Ako získať čo najviac Božieho slova. Ako ho správne študovať, ako ho aplikovať. Ako sa správne modliť. Alebo riešia, ako byť vedený Duchom Svetým. Hmm, ale, bratu, sestru, otázka, či chceš byť vedený Duchom Svetým? Či chceš vykonať Božiu vôľu? Tam začína celý život v duchu, že Ježiš nie, teda že nie si len ospravedlený skrze vieru, nie si len znovu zrodený, to je predpoklad toho všetkého, ale je to, že Ježiš sa stane tvojim pánom, že to nie je fráza, ktorú vyznáš, že to nie sú len slova, ktoré vypovieš, ale doslovne, funkčne, doslovne, nemá to povedať, reálne v každodennom živote sa Ježiš stane tvojim pánom. Čo neznamená nič viac a nič menej ako to, že si nasledovníkom slova. Nasledovať Ježiša znamená nasledovať slovo. Ako zvykol povedal Derek Prince, nik neposlúcha viac Boha, ako poslúcha Jeho slovo. Nik si nectí viac Boha, než si ctí Jeho slovo. Nik nemiluje viac Boha, než miluje Jeho slovo. Nik netrávi viac času s Bohom, než trávi čas v Jeho slove. Lebo ja lebo slovo bolo u Boha a Boh bol to slovo. A slovo sa stalo telom a tak ďalej. Proste Ježiš je slovo, ktoré sa stalo telom a Boh bol to slovo, čiže nasledovať Boha sa dá len tak, že človek poznáva Boha v slove, skrze slovo, skrze slovo vyučované, kázané, preto je nevyhnuté byť na každej konferencii, nevyhnuté byť na sromaždení, nevyhnutné si osobne čítať Bibliu, hej, Uh, sú rôzne formy, o tom budeme hovoriť, ako k tebe príde slovo, ale každopádne platí to, že Samuelovi napísané sa Boh vyjavoval v jeho slove. Minule sme čítali žalom 25, kde je napísané, že Boh dáva poznať, alebo že vyjavuje, zjavuje svoju zmluvu tým, ktorí majú bázeň pred Bohom. Že vyučí svojej ceste tých, ktorí sú pokorní, to znamená, sú formovateľní jeho slovom. Nasledovať Boha, znamená nasledovať Jeho slovo. Nedá sa chodiť s Bohom a nepoznať Jeho slovo. Nedá sa vytvoriť s Bohom vzťah a nepoznať Jeho slovo. Hej. Čiže budeme hovoriť raz celú jednu tému, proste, uh, uh, aký je náš vzťah k Božiemu slovu. Dnes to len proste podotýkam, že chodiť v duchu, žiť silný život v duchu, znamená poznať slovo, poznať Boha skrze Slovo, poznať Božiu vôľu skrze Slovo a byť činiteľom Slova. Nespoznávame Slovo len aby sme mali intelektuálne poznanie, ale aby sme boli činiteľmi Slova. Aby sme posluchali, A to je základný postoj, ako sa človek dostane do školy Ducha Svätého. Viete, že uh, uh, Ježiš povedal, keď príde On radca. Uvedie vás do všetkej pravdy. On je učiteľ. On je radca. On vás vovedie do všetkej reality, do všetkej pravdy Božieho kráľovstva. On vás vyučí. On vám povie budúce veci. On vás bude viesť. On vás bude potešovať. Skrze Ducha svetého je s nami Ježiš. Amen. Ale, vieš, mnoho kresťanov si neuvedomuje, že sú v škole Svätého Ducha. Áno, Duch svätý je stále s tými, on ich neopustí, nezanechá. Povedz, Duch svätý žije vo mne. Povedz, on, on stále je s tebou. Si, presta, ako by sa cítil, keby že šoferuješ autom, ideš na dlhú cestu do Chorvátska, niekto do Grecka a tam niekto sedí na zadnom sedadle, ani si ho nevšimne, ani k nemu neprehovoríš. <laughs> Rozumieš? Mnohí, mnohí kresťania tak žijú s Bohom. Duch Svetý je v nich, žije v nich. To len chcem povedať, to bude ďalšia veľká téma, o ktorej budem hovoriť, že život v duchu znamená život v spoločenstve s Bohom. Povedz, nazvime to priateľstvo s Bohom, keď Abraham je nazvaný Božím priateľom, otec našej viery alebo Mojžiš. Ježiš povedal, už viac viac nenazývam otrokmi, ale priateľmi. Priatelia trávia veľa času spolu. Priatelia zdieľajú svoj život, svoje pocity, proste pomáhajú si, žijú spolu. To je priateľ. Boh chce, tam začína život v duchu, tam začína chodenie s Bohom. Prečo o tom hovorím? Prečo o tom budeme hovoriť? Lebo mnohí kresťania dnes nežijú s Bohom. Nežijú s Bohom. Nežijú s Bohom. Netvrdím, že nie sú spasení. Otázka je, ako človek dlho vydrží byť na úzkej ceste, ako dlho vydrží posvedcovať svoj život, ako dlho vydrží vo viere, keď neposilňuje svoj duchovný život. Preto musíme hovoriť o duchovnom živote. Ako posilňuješ ducha? Tým, že príjmaš duchovný pokrm, slovo Božie, a tým, že cvičíš, posiluješ, hej, to znamená byť činiteľom slova, Uh, tým, že sa modlíš, uctievaš pána, modlíš sa v jazykoch veľa, o tých veciach budeme hovoriť, uh, modlíš sa správne v jazykoch, rozumieš modlitbe v jazykoch. Budeme hovoriť o zaujímavých duchovných záležitostiach, lebo mnoho kresťanov sa síce má schopnosť modliť v jazykoch, ale do hĺbky nerozumejú modlitbe v jazykoch, ani nepraktizujú ani 5% z toho, čo znamená modlitba v jazykoch. A nerozumejú duchovne tomu, čo to znamená. Hej, čiže to sú veľké témy všetko, ale čo len chcem povedať, je to obrovská téma, lebo je otázka, koľko kresťania reálne žijú s Bohom. A mnohí, ktorí žijú s Bohom, daj teraz pozor, sú duševní. Majú vzťah s Bohom len na úrovni duše. Je to náboženstvo v duši, ale nie je to uctievanie Boha v duchu a v pravde. Nie je to život v duchu. A, a, a my sa potrebujeme vytrénovať, žiť silný, duchovný život. Budeme hovoriť, ako žiť osobný duchovný život, hej, ale budeme hovoriť napríklad o tom, ako prúdiť v duchu, keď je spoločná modlitba. Keď sme na shromaždenie a uctievame pána, mnohí veriaci sa správajú duševne a nevedia sa dostať do ducha. Niektorí aj nerozumejú, čo znamená dostať sa do ducha. Niektorí majú takú ezoterickú, mystickú predstavu, čo znamená dostať sa do ducha. A toto musí byť silná generácia, ktorá je vytrenovaná modliť sa v duchu, kazať evangelium v duchu, žiť v duchu, nie navštevovať svet, svetého ducha, žiť v duchu. Mnohí nerozumejú. Keď ma tu postavíš, že ja ti budem mesiac v kuse hovoriť o živote v duchu. Z Biblie, zo svojho života. Proste chodenie v duchu je reálne. A mnohí kresťanky mali hovoriť o živote v duchu, ani nevedia, čo by asi povedali k tomu. Život v duchu je koráb, ktorý musíš vybudovať a musíš mať silný život v duchu. Bez života v duchu nevieš priniesť ovocie. Bez života v duchu nevieš získať ľudí pre Krista. Bez života v duchu nevieš žiť posvetený život, vyťaziaci nad riechom. Napríklad písmo hovorí, keď chodíte duchom, nevykonáte žiadosti tela. Aké to je vzácne chodiť v duchu, alebo chodiť duchom? Tam je vyťazstvo nad riechom. Mnohí ľudia sa snažia z vlastnej sily, z vlastnej duše a proste prehrávajú. Tajomstvo je mať silný život v duchu. Preto to musíme posilňovať. Ale ty musíš urobiť jedno rozhodnutie, ja chcem spoznať, čo je život v duchu. Dnes by si mali pred Božiu tvár a by si mal hovoriť duchu svety. Nauč ma, chcem chodiť s tebou, chcem žiť s tebou. Otče, chcem chodiť pred tvojou tvárou. Chcem byť tvojim priateľom ako Abraham, ako Mojžiš, ako Pavol. Áno, ako Pavol, novozmluvne chcem chodiť s tebou. <laughs> uh, uh... jedna z prvých vecí, keď sa ľudia obratia, ich duch sa znovu zrodí, potrebujú sa naučiť vstupovať vierou do Božej prítomnosti. Potrebujú pochopiť, čo je to Božia prítomnosť. Mnohí duševní kresťania si milia pocity s Božou prítomnosťou. Samozrejme, ty vierou vstupuješ do Božej prítomnosti, či niečo cítiš alebo necítiš, ale keď vstúpiš do Božej prítomnosti, nepoviem, že cítiš, ale vnímaš Božiu prítomnosť. Vieš, čo je Boží dotyk, vieš, čo je hľadať hospodina. A to sú... Tie skily duchovné, to sú, to, to, sú, to sú tie schopnosti duchovné, ktoré treba rozvíjať. Človek musí mať jasné zjavenie o tom, čo znamená hľadať hospodina v slove, čo znamená hľadať hospodina v modlitbe, čo znamená očakávať na hospodina v každodennom živote. Toto sú veci, ktoré mnohí kresťania ani nerozumejú, alebo na nejak duševne tu majú uchopené. A niektorí aj majú v tom zjavenie, ale nežijú to. Niektorí žijú v duchu občas. A ty môžeš žiť v duchu neustále, môže žiť silný duchovný život. Ale začína to celé rozhodnutím, že chceš žiť podľa Božej vôle. Lebo keď sa znovu zrodíš, podstatou uctievania, podstatou nasledovania Boha je odovzdanie sa. Mnohí ľudia si myslia, že kresťanstvo je to, že som znovu zrodený, že, že som ospravedlený skrze vieru. Ale vidíš, že Noé začal stavať koráb. Áno, my sme ospravedlnení. List Timoteovi 1, druhý Timoteovi 1, 9 hovorí, že Boh nás spasil, zachránil a povolal svetým povolaním. My sme neboli len spasení, aby sme boli spasení, my sme boli spasení a boli sme povolaní svetým povolaním, akým budovať korab. To znamená kazadevanie, ľumčiniť učeníkov, budovať zbory a slúžiť pánovi. Čiže život v duchu začína ospravedlením skrze vieru s zrodením, naplneným Duchom Svetým, ale tým, že človek pochopí, že chce byť učeníkom, že vôjde do postoja, príde pred Boha, robí rozhodnutie, môjim pokrom je činiť Božiu vôľu. Ja odovzdávam svoj život, aby som činil Božiu vôľu. To znamená, aby som budoval církev, aby som žil pre prebudenie. Si takým človekom, je moja otázka. Buď žiješ pre svoje potešenie, alebo žiješ pre Božie potešenie. Buď žiješ, aby si činil svoju vôľu, alebo žiješ, aby si činil Božiu vôľu. Aký si človek? Noe sa zachránil skrze budovanie korábu aj svoju rodinu. Má to obrovský vplyv na tvoje deti, na tvoje vnúčatá, na teba, proste či buduješ korab alebo nebuduješ. A či chodíš s Bohom, alebo nechodíš s Bohom. On dokázal budovať koráb, lebo chodil s Bohom. Preto dostal inštrukciu od Boha. On by aj nevedel prijať inštrukciu. Mnohí kresťania sú ako, ako bol Lót. To je ďalšie, o ktorom hovorí písmo, že za posledných dní to bude ako za ním lota. Lot hrozilo mu nebezpečenstvo, hrozilo, že príde súd, nemal ani šajnu o tom. Ale Boh to zjavil Abrahamovi a hovoril, choď pomôcť Lotovi. Lebo Lot chodil v spoločenstve s Abrahamom. Proste, Abrahamovi záležalo na Lotovi, tak nejak aj Bohu muselo záležať na Lotovi. <laughs> Nie, Bohu v prvom rade záležalo však. Uh, ale hlavne na Abrahamovi, ktorý bol v zmluve s ním, ktorého povolal. Ale, čo chcem povedať, Lot nevedel takým spôsobom uh, mať zjavenú Božiu vôľu, čo sa deje. Nechápal, čo sa deje. Nežil duchovný život bol prototypom duševného telesného kresťana, kdežto Abraham ho vedel prizvarovať. Hej. Uh, takže, uh, čo vám chcem povedať, on chodil s Bohom, preto vedel prijať to zjavenie o prichádzajúcom súde a vedel prijať aj, ako prebehne záchrana. Uh, ako sa páčil Bohu? vierou samozrejme, lebo ináč sa páčiť Bohu ako vierou. Ale viera je aktívna, viera poslúcha, viera nie je pasívna. Viera sa prejavila v tom, že prijalo spravodlnenie vierou z milosti, ale bol človekom, ktorý miloval Boha, ktorý poznaval Boha. Tam začína život v duchu a tým sa posilňuje život v duchu, že človek pochopí Božie srdce. Ozea 6.6. Uh, lásku chce ma nie obete. Poznanie Boha a nie zápaly. Čo je dôležité? Poznanie Boha. Osobné poznanie Boha. Ak som minule povedal, veľa ľudí vie veľa o Bohu, ale nepoznajú Boha. Je rozdiel vedieť o Bohu a je rozdiel poznať Boha. Keď je veľa o Bohu, môžeš byť dobrý teológ. Ale môžeš vedieť veľa o Bohu a nepoznať Boha. Ale nevieš, ne, ale nevieš poznať Boha a nevedieť o Bohu. Keď poznáš Boha, vieš z prvej ruky o Bohu. Uh, Farizei vedeli veľa o Bohu, ale úplne minuli Boha, keď prišiel vo svojom synovi. Takže, je dôležité posilňovať duchovný život? Je dôležitý duchovný život? Naše korene musia byť silnejšie tie, ktorí idú dohora do neba, než korene, ktorými sme zakorenení tu v zemi. Dokonca tu v zemi by sme nemali mať žiadne korene zapustené ale silné korene v nebi, skrze slovo, modlitbu, vzťah s Bohom, skrze chodenie s Bohom, aby jedného dňa, keď príde pán, koráb sa mohol vzniesť. Mnohí ľudia majú silnejšie korene, lebo ich korene sú v sociálnych sieťach, na Facebooku, v televízii, vo svete, v túžbách, v žiadostiach. A sú ľudia, ktoré majú svoje korene, korene, korene aj korene v nebi sú zapustení v Bohu skrze Ježiša Krista, skrze osobný vzťah s ním, skrze slovo, skrze modlitbu, skrze uctievanie Pána, skrze poslušnosť, ich túžba, ich srdce sa dvíha k Bohu. Majú záľubu v Bohu. Chodia s ním, spoznávajú ho na všetkých svojich cestách. Musíš sa rozhodnúť byť takým človekom. Toto na človeka nespadne. Toto sa človeku nestane automaticky. Sú ľudia, ktorí to pochopili z takéhoto kázania alebo z knihy. Nejaký Boží muž im to hovoril alebo niekoho, od niekoho to vypozorovali a pochopili to, čo vám sa mne nezodozvať, že toto je kľúčové, toto je dôležité. A preto to žiješ. No je dobre, musel ísť na nákup, musel ísť natankovať, musel neviem čo všetko, obrazne hovorím, ale uh, on žil pre stavbu korábu, lebo vedel, že tým zachráni seba aj svoj rodinný život. A ešte aj bol kazateľom spravodlivosti, lebo chcel mnohých iných zachrániť. Nielen celú zoologickú zahradu, ale aj ľudí chcel zachrániť. Ale vidíš, niektorí ľudia sú hlúpejší než zvierata. Lebo tie zvierata sa nechali priviesť do archy, nechali sa zachrániť. Ale človek má slobodnú voľu. Povedz, môj život, moja voľba, tak ti treba. <laughs> Sloboda je úžasná, ale zo slobodu ide obrovská zodpovednosť. Jo? To je obrovská zodpovednosť. Za teba aj za, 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 ľudí, ktorí sú pod tvojou autoritou, za deti. Hej, Noé zachránil aj svoje deti. Takže... A, a, dostávame sa postupne, aj minulú nedelu, keď sme hovorili o Davidovi Saulovi, aj dnes, keď hovoríme o Noachovi, dostávame sa postupne do témy, ako budovať silný život v duchu. Ako budovať dôverné spoločenstvo s pánom. A dôverné spoločenstvo s pánom začína posvetením sa. A toto vôbec neberte tak nábožensky. Niektorí ľudia, brrr, keď počujú posvetenie, myslia si, že už ide na mňa zákonníctvo, náboženstvo, páne, chráň ma. Nie. To, keď si zákonník, chápeš zákonnicky. Čo, čo je posvetenie? Počkaj, ma teraz dobre. Ľudia si myslia, že posvetenie je len to, že sa oddelujú od riechov. Posvetenie znamená oddelenie. Však? Oddelenie. Ale ty nie si oddelený len od hriechu, od temnoty, od diabla, od bezbožnosti. Ty si oddelený nielen od niečoho, ale aj pre niečo a pre niekoho. Si oddelený pre pána, pre niekoho a pre niečo, pre koráb. Som služobníkom korábu. Som služobníkom novej zmluvy. Hm? Si alebo nie si? Není to automatické. Je to tvoje rozhodnutie. Manželia sa o tom potrebujú porozprávať. Čo ideme s tým urobiť? Čo dnes pán hovoril ku nám? Ako ideme na to? Čo s tým urobíme? Poznáme vôbec, kde je náš miestný zbor? Poznáme víziu toho zboru? Ako sa zapojíme do budovania zboru? Čo to pre nás znamená? Staviať koráb. Chceme byť zachránení, chceme zachrániť svoje deti. Potom život v duchu. Hej, život v duchu začína tým rozhodnutím, že ja chcem činiť Božiu volu. Čiže posvetenie je oddelenie pre Boha, pre Božie dielo, čiže pre koráb a oddelenie od hriechu. Odovzdanie sa. Rímanom 6.13 hovorí, že aby sme odovzdali svoj život Bohu. Aby sme odo som odovzdal svoj život Bohu. No to za to, že si povedal v modlitbe spasenia, že odovzdávaš pánovi život, to ešte neznamená, že si mu odovzdal život. Aj keď si mu povedal, že si mu odovzdal život, ešte neznamená, že si mu odovzdal život. Moja otázka je, odovzdal si mu život? No to sa ukáže na zbierke, to sa ukáže... Nemôže povedať, že... Počúvaj, úplne vážne. Klame seba samého, kto nedáva desiatok a hovorí, že dal život Bohu. Klame seba samého, kto nepodporuje Božie dielo, finančne okrem desiatku. Klame seba samého, kto sa nechodí modliť, kto nechodí kázať evanelium. Klame seba samého. Ale keď odovzdal si sa konkrétnym službám, konkrétnym veciam, je to super. Ale aj to chcem povedať. Mohol si sa odovzdať Božiemu dielu, ako minule sme hovorili, hej, o Efežanoch. Do Efezu Ježiš dal odkaz, poznám tvoje skutky, poznám tvoje trápenie, Znie, e, rozpoznal si falošných apoštolov a vytrval si, e, námahaš sa, pracuješ pre mňa, si trpezlivý, proste pf, široký záber mali, makali pre pána, ovocie prinašali, ale jedna väzení v poriadku. Proste si opustil svoju prvú lásku. A môže človek vojsť do bodu, že pracuje pre pána, ale bez pána. A potom začneš život v duši, začne byť náboženský, zdegeneruje to do zákonnictva, zdegeneruje to na, do náboženstva. A to, aby človek nebol náboženský, zákonický, potrebuje chápať, čo je Božia milosť, ako žiť v milosti, ako žiť vierou, ale potrebuje žiť hlavne s Bohom. Lebo keď teoreticky budeš vedieť, čo je milosť, čo je viera, ale nebudeš to uplatňovať, tak čo? Zostávať v Božej láske žiť v božej láske, chodiť v láske, proste to je najväčší cieľ života človeka. Zjaviť Krista vo svojom živote. Ale to všetko má dočinenia s chodením s Bohom. A budeme o tom hovoriť. Úplne praktické veci. Ale mnohí z vás, čo tu sedíte, ste už dlhodobo kresťania. A ani by som vás nemusel vyučovať, že ako príjmať slovo, ako pracovať so slovom, ako sa modliť. Samozrejme, budeme tie veci vyučovať, lebo sú aj mnohí noví veriaci, aj my sa v tom potrebujeme upevniť a čerstvé zjavenie získať a posilnenie v tom, ale uh, ty už vieš, aj si mal nejaké veci uchopené, ale keď si popustil nejaké veci, urob rozhodnutie. Na novo sa odovzdaj Bohu, na novo sa odovzdaj kazaniu Evangelia, na novo sa odovzdaj finančne podporovať Božie dielo, na novo sa odovzdaj primluvným modlitbám, na novo sa odovzdaj osobnému životu s Bohom. Čo to znamená odovzdať sa osobnému životu s Bohom a s tým skončím? Sú tri veci. Chodenie s Bohom podľa mňa zahrňajú tri veci. Hej. Uh, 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 nemôže chodiť človek s Bohom, keď nechodí s Božím ľudom. Ale ľudia si myslia, že keď prídu do zboru, že to je chodenie s Bohom. Áno, to je súčasť chodenia s Bohom. Ja si myslím, že sa hlboko myli, že niekto chodí s Bohom, ak nechodí s Božím ľudom. Hej. Proste nevie chodiť s Bohom človek, ktorý nie je súčasťou církvy, nehybe sa spolu s církvou. Čiže bohoslužba. Na bohoslužbe máme spoločný vzťah s pánom, ako Boží ľud, uctievame pána, chválime ho, príjmame slovo. Proste je to súčasť našho života, našho chodenia s Bohom a zostávania v duchu. Silní v duchu sú ľudia, ktorí sú na konferenciách, na sromaždeniach. Hovorím, ktorí tam nepridú len lebo treba prísť, ale ktorí tam prídu hľadať Boha, stretnúť sa s Bohom a srdcom ho hľadajú, nie sú leniví vo svojom duchu. Druhá vec je, a to keď hovorím o modlitbe, to je kľúčové, je oddelený čas s Bohom, čas oddelený pre Pána, ako keď Ježiš išiel keď hovoril o čase stravenom v komórke, alebo išiel sa modliť na vrch, alebo išiel sa modliť do lesa, na púšť proste. Išiel sa modliť oddelený čas. A potom je niečo, čo nazývame chodenie s Bohom, že k tomu prídeme ešte. Čiže mať oddelený čas. Keď písmo hovorí, neprestane sa modlite, znamená to viac vecí. Jedna z nich je, keď to senior senior do vysvetluje, tak hovorí mnohokrát, že, že čo je to neprestaň alebo ustavične sa modlite. V starej zmluve je predobraz ustavičná obeď alebo neprestajná obeď. A to bola aká? Ako sa prinašala? Ráno i večer. <laughs> Čiže to není, že sa drmoť v jazykoch celý deň, hej, alebo že teraz sa modlíš neustále, že Stále ešte aj s človekom rozpráva, že ešte sa akože modlíš a tak ďalej. Aj keď aj o tom budeme hovoriť. Ale, ale e, sú dve veci a obidve sú dôležité. Oddelený čas s Bohom mať. Kedy si oddelíš čas na čítanie slova, hľadanie Boha v slove. Kedy si oddelíš čas na modlitbu. Kedy nielen tak, dačo, no tak akože pomodlíš, ale naozaj máš dobrý čas s Bohom. Každý deň potrebuješ mať, niekto je taký, že rád má ráno. Niekto má rád večer. Niekto povie, ja mám trikrát do dňa. Ja som ako vyglez, v prejde hodina a musím mať nejaký čas s Bohom. Každý sme iná duša, každý to má ináč uchopené, ale maj svoj osobný čas s Bohom na každý deň. Žan 25 sme minule čítali. Denno, denne očakávam na hospodina, alebo každý deň. To znamená, každý deň máš oddelený čas pre Boha. Nemusí to byť dlhý čas. Prečítaš si nejaký úsek z písma, aby prišla k tebe réma, odovzdaš sa ráno pánovi, budeme tie veci hovoriť. Pomodliš sa v jazykoch, uctievaš pána, daš nejaké význanie viery, proste naštartuješ sa v duchu. Hm? Izraelci zbierali mannu aspoň dvakrát, trikrát do týždňa, nie? Povedz každý deň. Každý deň. A Ježiš hovorí, ja som tam manna, ja som ten pravý chlieb. Zjavené slovo je manna. Ježiš bol manna a Ježiš je slovo. Zjavené slovo, réma je manna. Na každý deň potrebuješ niečo schrumnúť. Nejaký čerstvý pokrm z neba. Nejakú mannu z neba. Amen. Nemusíš študovať písmo dve hodiny denne každý deň. Keď si jeden verš prečítaš ráno cestou do práce, dva, tri verše a potom celý deň nad nimi rozmýšľaš, napríklad sa ho naučíš. Ja som zvykol, keď som chodeval do také ešte práce, že som nebol pastor, tak som zvykol cestou do práce, jeden, dva verše. Najlepšie som sa snažil ich naučiť na spamečenia, si ich a potom, kedy sa dalo, popri práci som nad tým premyšľal. Takže uh... Nemusí to byť veľa. Samozrejme, potom raz za týždeň alebo dvakrát môžeš mať čas na hĺbšie štúdium Biblie. Hej? E, ale každý deň maj čas na modlitbu, každý deň maj čas na slovo. Oddelený čas, že prídeš pred Boha a sa modlíš. Dobre, keď nebudeš mať, náhodou nastanú situácie, že sa nepomodlíš, nie sme zákonníci, nie sme naboženskí ľudia, netvrdíme, že máš hriech, keď si sa nemodlil. Ja sa ti priznám, ja mám tiež dní niekedy, alebo mal som dní niekoľko dní, že som sa... Nie, že niekoľko dní za sebou. Proste určite sa najdú také dni v mojej minulosti, keď sa obzriem, že som sa napríklad nemodlil v zmysle oddeleného času. Ale určite vždy to sa učím, odkedy som bol znovu zrodený a o to sa snažím chodiť v duchu a chodiť v spoločenstve s pánom. A niektorí povedia, že toto je neprestajná modlitba, že ja proste sa neustále modlím, ja si neustále uvedomujem pána, ja chodím s pánom, ja nepotrebujem mať oddelený čas. Nie. To chodenie s pánom sa buduje na tom oddelenom čase. Jeden, nestačí ani to mať oddelený čas a potom si nevšímať pána a nechodiť s ním, a nestačí povedať ani to, ja chodím neustále s pánom a myslím tým, že sa občas pomodli v jazykoch, alebo že sem tam myslí na pána, alebo nejaké vyznanie dá, alebo sem tam povie, že haleluja. Proste, obidvoje je potrebné. Aj mať oddelený čas, aj sa učiť chodiť v duchu, v božej prítomnosti. Ale hovorím nie zákonicky. Ale problém je, keď prejde týždeň a neotvoril si sebe Bibliu. Prejde týždeň a nemodlil si sa. Uh, prejde... Ďalšia vec. Napríklad ja odporúčam manželom aspoň raz do týždňa mať dobrú modlitbu. Poveď sa, raz do týždňa, pastor. Raz vedieš do odpadlíctva. Môžeš sa aj každý deň, keď máš na to čas. Ale pozri sa, maj hlavne svoj osobný, každý z manželov by mal mať svoj osobný čas s Bohom. Hej. Uh, koľkokrát do týždňa zvládzeš, máte aj modlitebný čas s manželkou, ale poviem ti, aspoň raz do týždňa. Aspoň raz do týždňa je dobré, že sa spolu pomodlíte za rodinu, za vaše osobné veci, shodnete sa, uh, za deti sa pomodlíte, aj za Bože dielo sa pomodlíte. Ako vás Duch Svetý povedie, môžete len pána, ale intimita vzniká spoločnou komunikáciou, ale aj spoločnou modlitbou. Keď vyučujem o manželstve, zvyknem vyučovať, že sú spojené nádoby. Sú tri veci, ktoré ovlivňujú intimný život manželov. Ich intimný život, fyzicky myslím, ich duševný intimný život, čiže spoločná komunikácia, ktorá je skutočnou komunikáciou, a ich spoločná modlitba. Lebo človek je duch, duša a telo. Aj manželia potrebujú mať intimitu v duchu, v duši aj v tele. To znamená na modlitbe, na spoločnom vzdielaní a tak ďalej budú dva jednotelov. Čiže, uh, čiže, čo chcem povedať, modlite sa spolu. Ja radím aspoň raz. Ideál je podľa mňa raz do týždňa, keď sa viete manželia pomodliť a raz do týždňa, už keď sú deti väčšie, že sa vedia modliť, vťahnuť ich do spoločnej modlitby. Vovádzať ich do modlitby v jazykoch, do uctievania pána, znižiť sa trošku na ich úroveň modlitby a zároveň sa ich aj snažiť vždy pozdvihovať. Uh, to je ideál. Hej? Sú rôzne prehnané dôrazy, že pchú, stále sa treba modliť, manželia stále s deťmi. Proste, pozri sa, žijeme v dobe, v akej žijeme, žijeme v faktickej dobe. Uh, už to, keď si podržíš každodenný vzťah s Bohom, to je veľká vec. Ale pozri sa, keď začneš troma, štyroma dňami a dokážeš sa poriadne pomodliť, je to lepšie ako že ti týždeň ujde, hej. Ako, poď sa, my nemáme povinnosť sa modliť, my máme úžasné privilegium sa modliť, ale čo sa ťa budem snažiť sať presvedčiť, že nemôžeš mať silný život v duchu bez modlitby, bez slova a bez uh, chodenia s Bohom. Čiže okrem toho oddeleného času je to chodenie s Bohom. Čo znamená chodenie s Bohom? Poprvé, duch svetý žije v tebe. Nikdy ťa neopustím, nikdy ťa zanechám. Povedz, pán je stále so mnou. A ja si ho budem všímať. A budem mu načúvať. Neznamená, že sa snažíš zachytiť. Ja som nikdy nepočul. Nehovorím, že akusticky. Nehovorím, že každú myšlienku svoju povyšiš, každý poriv svojej mysle, že Svetý Duch mi povedal. Hovorím o tom, že tvoja intuícia, tvoj duch, proste je nasmerovaný na Boha, je pripravený prijať uh, zelenú od pána, usmernenie od pána, červenú od pána, že stoj, nechod, nehyb sa. Pavol hovorí, zabranil nám Duch Svety, aby sme kázali, alebo posilnil nás tým smerom. Hej, čiže niekedy ti Duch Svety znamená, že nechaj tak. Alebo pome, pome, ten človek. Hej, proste, a nepovie ti pome, pome, proste, ale vieš, čo to znamená, že, že, že ťa, ťa ťaha k tomu človeku, že ťa, ťa ťaha povedať môj vanilu. Dokonca vnímaš aj tie slova, ktoré máš povedať. A Uh, poznávaj ho na všetkých svojich cestách. Príslovia 3. Nespoliaj sa na svoju rozumnosť, ale spoznávaj ho na všetkých svojich cestách. Dôveruj Hospodinu celým svojim srdcom. Nespoliaj sa na svoju rozumnosť, spoznávaj ho, rozpoznávaj ho na všetkých svojich cestách. To je chodenie s Bohom. Rozpoznávaj ho kde ťa smeruje, kde tečie tá rieka Božieho sucitu, Božej lásky. Kde tečie Boží dotyk z teba k iným ľuďom? Tá rieka zjavenia, proste tá rieka Evanielia, tá rieka uzdravenia, tá Ezechielovská rieka, kde tečie? Kde ťa vedie? Ku komu ťa vedie? No? To sa treba naučiť rozpoznávať. Duchovný človek si je vedomý tej rieky, ktorá je v ňom. Duchovný človek si je vedomý Ducha Svetého. Život v duchu znamená, uvedomovať si neviditeľné veci, uvedomovať si, duchovný človek rozpoznáva a duch svet je pre ňo aj realistickejší, než fyzický svet, ktorý vidí. Ľudia, ktorí sú duševní, žijú s myslami. Všetci žijeme s myslami. Vidíme, počujeme, hmatáme, chutnáme. Ale duchovný človek rovnako silne vníma aj ducha svetého. Zabranu, alebo jeho volanie do niečoho jeho potešenie, povzbudenie, vie prijať rému. Proste je si vedomý duchovného sveta. Je si vedomý, že on sám je duch, je si vedomý, že duch svetý je s ním, je si vedomý duchovného sveta, aj že ho diabol pokúša. Je si vedomý duchovného sveta. Chodiť v duchu znamená byť si vedomý duchovného sveta. A duševní kresťania idú životom a žijú ako prirodzení ľudia. Ako keby duch svetý v nich ani nebol. Uh, ako keby ani diabol nebol. Veď že si máš veľmi diabla všimať, ale rozumieš, čo ty myslím. Uh, proste žijú len z toho, čo vidia, cítia. Sú veľmi intelektuálni alebo veľmi emocionálni, ale vôbec... Uh, proste a to zarmúcie svetého ducha, že si ho nevšimajú. Hej? Uh, on je pripravený vytvoriť s tebou spoločenstvo. A to robí duchovný život dobrodružným. Čiže keď bola jedna veľká otázka, či buduješ církev, buduješ koráb, jedna veľká otázka, či žiješ v duchu. Jedna veľká otázka, či si sa odovzdal pánovi, či si sa urobil človekom, ktorý žije pre Božiu vôľu. Samozrejme, čiastočne poznávame, čiastočne máme uchopený vzťah s Bohom a čiastočne ho dokážeme nasledovať, ale vždy v maximálnej miere, lebo buďte dokonali, ako sme ja dokonali. Ale budeme v tom rásť. Ale treba začať v tom poznaní, ktoré máš. Tak ako len vieš, treba začať sa modliť, tak ako len vieš, treba začať príjmať Slovo, tak ako len vieš, treba začať chodiť v Duchu, tak ako len vieš sa treba posvetiť, tak ako len vieš, treba začať evangelizovať. Proste, čo už poznáš, čo vieš, začni uplatňovať. A keď začneš uplatňovať to, čo už vieš, Boh ti zjaví ďalej a Boh ti zjaví viac. Amen? Už len to, čo si dnes počul, keď všetko čekneš vo svojom živote a začneš uplatňovať, wow. Niektorých, pre, pre, niektorých Boh postavil dnes veľké rozhodnutia. Ale rozhodnutie je v tvojej ruke, tvoj život je v tvojej ruke. Tvoj život je tvoja voľba, môj život je moja voľba. Povedz vďaka pánovi za milosť. Halelúja. Čiže sa netráp, aký bol tvoj doposiaľ život. Netráp sa nad svojimi zlyhaniami, padmi ale rozhodni sa na novo zasvetiť pánovi život. Ja vám poviem, ja v tejto dni napríklad tiež som na novo zasvetil pánovi život. Ako do života každého človeka, aj do života pastora vie prísť aj rutina, vedia prísť, e, e, ťažké chvíle, A človek z času na čas musí na novo zasvetiť pánovi svoj život. Nanovo sa musí zasvetiť Božiemu dielu, budovaniu archy, korábu, Uh, posvedcovaniu svojho života, chodeniu s Bohom. Ale mnohí len žijú, áno, bol som spasený, chodím do cirkvy, chválim pána, dobre, dám desiatok a dobre. Proste je to veľké umenie chodiť v duchu. Je to proste najdobrodružnejší spôsob života a do toho vás sem povzbudiť, lebo ja neverím, že dá sa duchovne prežiť a nebudovať silný duchovný život. A čím viac ideme do posledných čias, tým je to dôležitejšie. Ešte keď sa dalo niekedy len tak tak prežiť. Hej. Ešte raz, aké ovocie je schodenia v duchu. Chodte duchom a nevykonáte žiadosti tela. Proste nedá sa vyťaziť na triechom a nechodiť v duchu. Nedá sa zjavovať Krista. Ľudia mnohí si myslel, že to je, rozhodujem sa chodiť v láske, rozhodujem sa žiť v pokoji, rozhodujem sa pre radosť. Áno, niekedy to vyučujeme a je v tom prvok rozhodnutia, lebo tvojou vôľou to musíš uvoľniť, ale je to ovocie ducha. Je to chodenie v duchu, keď žiješ v duchu, budeš plný ovocia svätého ducha. Keď žiješ v duchu, získaš učeníkov, získaš ľudí pre Krista, uzdravenie bude sa z teba prúdiť. Poznanie, múdrosť, slova poznania, výklady jazykov, Čokoľvek. Keď žiješ v duchu. Keď žiješ v duchu, žiješ Krista. Keď nežiješ v duchu, máš v sebe Krista, máš v sebe potenciál, si znovu zrodený, si Božím synom, máš ten potenciál, ale len do takej miery čerpaš z toho potenciálu, do akej miery žiješ v duchu. Podařilo sa mi to vysvetliť? A ja vás chcem motivovať. Určite nechcem a ja vás chcem povzbudiť, aby si nebol teraz taký sklamaný zo seba tak ja moc v duchu teda nežijem. A ako je, zobudiť sa niekedy je dobré, hej, aj Efežánom hovorí Pavol, že zobuď sa, kto spíš a zaskvie sa ti Kristus. Konajte ako múdri, rozumejúc, skúmajúc, čo je vola pánova. Vidíš, zasa sme tam. Chcel žiť Pavol na úplnú ľubosť Božiu, chcel sa pačiť pánovi, skúmal, čo je to Božia vola. Ale hlavne treba skúmať, čo je Božia vola, podľa toho, čo je napísané. Je napísané nielen len pre diabla. Je napísané hlavne pre teba. Najprv ty musíš vedieť, čo je napísané, aby si to mohol vmiesť diablovi do tváre, že je napísané. Ty musíš vedieť, čo je napísané, keď chceš byť činiteľom Božej vôle. Amen. Ty musíš vedieť, čo je evanielium, aby si priniesol ľuďom evanielium. A tak ďalej, a tak ďalej. Povedz korab. Som staviteľom korabu som staviteľom církvy. A budem zachránený stávaním korábu. Ja aj takže zo skutkov sme zachránení. Kto chce pochopiť, chápe. Kto nechce, hľada vyhovorky. Viera bez skutkov je mŕtva. Ale musí to byť viera. Lebo keď si myslíš, že niekto naozaj stávaním korábu bude zachránený, tak nie. Ako bol zachránený Noé? spravedlnením skrze vieru. Ale viera vyprodukovala v ňom chuť poslúchať pána a nielen chuť, ale aj poslúchal pána a budoval korab. Amen.